Poďte sa pozrieť s nami opäť v minivlogu na to, ako tvoríme výzdobu. Tentokrát sme robili fotostenu pre klientku, ktorá mala 40. narodeniny. Je to v sále jednej známej bratislavskej reštaurácii, ktorá je na nábreží Dunaja. Klientka si vybrala z nášho portfólia fotostenu, ktorú videla, ale mala trošičku iné prevedenie. Boli tam naviac ešte kvety, ale táto klientka si tam vymyslela, že tam budú iba citróniky, pomaranče a to farebné prevedenie ostalo veľmi podobné. Samozrejme na fotostenu príde ešte aj meno oslávenca. Okrem toho mala ešte neonové čísla, tie boli na terase, pretože oslava začínala okolo 18, takže pri západe slnka tie LED čísla vyzerali veľmi efektívne. Okrem toho sme klientke na túto oslavu robili ešte uvítaciu tabulu v našom vlastnom dizajne, ktorý sme jej navrhli a v rámci vizualizácie predstavili, ona nám ho odsúhlasila, tu ho vidíte. Okrem toho ešte drink menu tiež s vizuálom, ktorý sme klientke pripravili. A takto už vyzerá nazdobená sála a čaká sa už len na hostí a na oslávenkyňu.